Dobrý večer. Je pondelok, začal sa nový pracovný týždeň a my vám prinášame aktuálne informácie z cirkevného diania. Začínajú sa krátke správy. V oravskej obci Zubrohlava pripravili ľudové misie. Viedli ich redemptoristi a pomáhali im aj laickí misionári zo spoločenstva Rieka života. Okrem povzbudzovania veriacich na svätých omšiach navštívili ich žiakov zo základnej školy. Do farnosti zavítal tím pátra Michala Zamkovského. Misionári prijali pozvanie opäť po 10 rokoch od miestneho kňaza Pavla Jurčišina. Teším sa, že patrí redemptoristi počas ľudových misií vo farnosti chcú zavítať aj do škôl, lebo to je naše poslanie, ako Pán Ježiš nám povedal, že nechajte maličkých prichádzať ku mne, lebo takým patrí Božie kráľovstvo. Duchovný program pre takmer 300 detí pripravili v školskej telocvični. Jeho súčasťou boli príhovory, scénky a náboženské piesne. Snažíme sa prinášať program plný nádeje, lebo aj misie sú o tom, že sa približuje Božie kráľovstvo ľuďom, tak to chceme nejak tak aj tým deťom priblížiť. Chceme im pripomínať, že Ježiš je niekto, s kým môžu mať naozaj vzťah, že mu na nich záleží. Pripomíname, že kým vlastne sú pokrstené, väčšina z nich aj tu na Orave chodí na náboženstvo a chceme len pripomenúť to, čo majú v sebe, že Boh je blízko, že ich má rád. Veľmi sa mi páčilo, že boli takí interaktívni, že deťom sprístupnili Pána Ježiša alebo jeho posolstvo, jeho lásky a bolo to veľmi také živé. Dozvedela som sa, že Ježiško chodil do školy, učil sa písať a čítať a ja som rada, že chodím do školy a učím sa o Ježiškovi. Mne sa páčilo divadlo, že nám mení Biblia srdce. Veľmi sa mi páčila pesnička Ako mení Pán Ježiš. Tento rok plánujú redemptoristi navštíviť v rámci misií a obnov vyše 30 slovenských farností. Pre televíziu Lux Monika Huráková. V Lučenci